ani nevím, či teraz chcem být těhotná. To se ti snažím vysvětlit. A se lúbíte, ne? Hanke si vždy chcel dopriet súrodenca. Vy dvaja ste teraz pár? Šušká si tu ono celá nemocnica. Rozmýšľam, odkiaľ to asi tak majú. Ak je pripravený on, tak budem pripravená aj ja, nie? Naďka, to takto nefunguje. Ríšo, sľúbil si, že tie fotky vymažeš. Je to fér, veď som sa k tebe vrátila. Mám ich poslať tvojim kamošom, alebo ich zavesiť na web? Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.